Laureátom Kryštáľového krídla 2016 v kategórii Rock Pop Jazz sa stáva Igor Timko. Gratulujeme. Dobrý večer, vážená spoločnosť. Krásny dobrý večer aj televíznym divákom. Pri nedávnom koncerte pre výročie rádia a televízie Slovenska sme sa stretli s Mekým Žbírkom a pýtal som sa ho: Meky, mávaš ešte niekedy trému? On mi hovoril: už iba v nečakaných situáciách. Tak viem, o čom hovoril. Ak človek dostane takéto ocenenie, tak sa mu natíska taký sebaklam, že za všetko by mal poďakovať iba sám sebe. Nie je to pravda, samozrejme. Práve preto myslím na chlapcov z kapely No Name, bez ktorých by som tu dnes určite nestal. Ďakujem, drahí kolegovia. Aj keď mohli by sme trošku zvolniť, lebo po 20 rokoch stále to naše fungovanie vyzerá viac drezúra ako rock and roll. A určite chcem poďakovať aj rodine, manželke drahej, našim deťom. A chcel by som aj pozdraviť mojich študentov a odkázať, že zajtra ráno v Košiciach vyučovanie nebude. Pán profesor ostáva oslavať v Bratislave. Ďakujem pekne.